Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás sledov, nežestná pomoc. Prikradni sa lesom a odstráň šamana skôr, ako ľudia podľahnú. Vytvorené hráčom Joachimom Bremerom. Šaman musí zomrieť, veliteľ Craig musí prežiť. Tak tu máme toho veliteľa Craiga a my musíme prejsť dookola a zabiť šamana. A pritom musíme dávať pozor, aby na nás nezautočili ogrovia. Cyklus val true, na riadku 6, pomocou metódy nájdi vlajku, nájdeme vlajku a vlajku uložíme do premennej flak. Pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, nájdeme na riadku 7 nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy. Ak je vlajka, použijeme metódu zdvihni vlajku s argumentom flak. Tento argument zodpovedá tejto vlajke. Inak, ak je nepriateľ, zaútoč na nepriateľa. Mal by to byť celý program, ostatné bude len o správnom načasovaní. Tak ideme na cestu. Misia splnená. V tejto lekcii sme si zopakovali prácu s vlajkami.